Dobrý. Prepášte, ale kto ste? Maťa? Aká Maťa? Maťa piči. Piče. Nevyrušuj teraz, kámo. Sa snažím byť nonchalantný, vieš čo? Takže ty si Higuruma, že? Je to tak. Snažíme sa vyslobodiť Štúra. Čakaj! Som zabudol, že som právnik Lowky, čiže budem ťa ušťovať 3000 za konverzáciu so mnou a ďalších 10 000, aby som dával pozor. Hej, ako? Nie, robím si piču. Len si z teba uťujem za tie tvoje ružové priteplené vlasy. Jaj tak. Byť úprimný, potrebujeme ťa. Uväznili Ištvana Štúra a... čakaj, to som nevyslovu správne. Aký Slovák by si pomýlil Ištvana s Ľudovitom? Leda by bol auťák, alebo... Maďar? Kurva, nemaďok Maďar, cakas aňam as. Rozšírenie domény. Bože, to je kokotský preklad. Súdna sieť. Jo, čo ti je... Ignácko Júči. Narodený 23. marca 2010. Obvinený z točenia matov pred dovršením 18 rokov. Priznávaš sa alebo popieraš? Piču, to nie je pravda, prisám, že v živote som sa nedotkol matov. Táto fotka hovorí ale dačo iné. Kurva. Dobre, Lowky, som klamal, chcem druhé konanie. OK, čo tu ešte máme? Ignácko Júči. Obvinený z verejného masturbovania pred lokálnou škôlkou. Priznávaš sa alebo popieraš? Áno, to som bol ja. Nebudem to ani popierať. Bože, ty si fakt jebnutý.